Čaute pri novom videu z Minecraftu. To ja hovorím s bratom. A toto IP sme v nejakom serveri, tak sa volá, že minepolish.hu. IPčko bude server v popisku, takže nebudem kecať a pohneme sa. Poď. Mám takýto krásny skin. No, tuto budem musieť troška strihnúť, takže tak. Som tu a no, kde máš? Ideme do tohto serveru. Tak. A už to musíš počkať. Tak, už ideme, už som to strihol a sme naspäť. Počkaj. Ešte sa mi načítava. Ešte ten resource pack, lebo aj všetko tie resource packy chápete. Jo. No, tak kde si? No čau! No poďme. Oj. A tu budeme musieť čakať a tu príde taký villager, tak sa volá, že Dr. Hope, ktorý stisne tam tú páčku, ako môžete vidieť. Tamto, čo je podobného penis. Tak a to keď stisne, tak potom tu nám niečo vyžrebuje a už to začína 3, 2, 1, 0. Takže a sledujte. Urobím vám takú menšiu scénku. A už prichádza villager. Prichádza Dr. Hope. No nesmiej sa, ja viem, že je to smiešné. A teraz ide stlačiť nejakú páčku. A teraz nám žrebuje, čiže budeme sa biť ako prvé, Bully do Snowma, musíme postaviť Snehuliaka a Crazy Pants a to bude také, že dostaneme takú paličku, či to, čo to je a musíme zafarbiť a kto zafarbí najviac, tak ten vyhráva. Tak a teraz sa teleportujeme. Tak teraz sa musíme byť. Ešte. No však musíš počkať, kým to začne. Dr. Hope bude počítať, dostajeme veci a začne sa bitka. No takže už by som asi mal dostať veci. Ja mám veci. Aha, dobre. Aha, tu sú nejaké OPčko. Poď, Kubo, budeme tým. Tu proti neútočí nejaký geco. Počujete ho. Igen, a to je Minecraft. No, poďme tu. A čau, Kuba, za tebou som. Čau. Poďme ich zabiť. Idem tomuto. Ty kokos, to je riadne killy. A mekal to, zomrel som. V preklade. No, čiže... Én is meghaltam. Zomrel si. No, rýchlo, bíhame. Až zdochol, zase som zomrel. No zatiaľ, nerob Kubo, zatiaľ je prvý... A to skurvená zviera. No tu ho nerob. A zabili ťa čo? No, asi nebudeme prvý veľmi. Jaj, prepáč. Požadujeme nejaký. Dvaja sú na mňa. Idem ti pomôcť. Ja neviem veľmi PvPčko. Pomoc. A ešte niečo, nenatáčam s Frapsom, ako inokedy, ale s banditkám, ktorým som si stiahol a bude v popisku na stiahnutie. Keď ho nemáte zakúpeného, nemôžete viac ako hodinu. Zabil. No dobre, posledný som zatiaľ. Ty si veľmi posledný. Takže, no teraz musíme postaviť, musíme postaviť Snehuliaka, či čo. Ale nie teraz, no dobre. A kde sú? Počkaj, musíš 3, 2, 1. A musíš zničiť toto všetko, tie sneh a musíš postaviť Snehuliaka. Že musíš, tak. Dobre, ja mám prvého hotového. Teraz potrebujem ďalšieho. Vieš, ako sa robí Snehuliak? Ako? 3 snehové bloky, či 2 a... No. Raz, 2, 3. Tak, hotovo, spravený, ešte musíme. Nemám bloky, rýchlo.
Vieš, ako sa už stáva? Tak, ale tomu, tak, pozri, Kubo, pozri. Raz, dva, tri, hotovo. Igen, rýchlo pohneme. Musíme aspoň toto vyhrať. Rýchlo, ničím. Tak. Do prdele. Však je tu troška ťažké, ja viem. Tak, ešte jednu tekvičku potrebujeme. Teraz hlavu. Tak, raz, dva, tri. Prdele. Hotovo, nenadávaj, lebo ťa vyhodím z videa, keby sa to dalo. Tak, raz, dva. Hotovo, ďalší. Ja mám guličky. Tak háč do mňa, aby som zomrel. Čo, koniec? Prehral som. Nie, neprehral si ešte. A bratovi sa niečo stalo so serverom. Tak budeme musieť počkať na ňo. Takže ja to strihnem a vrátim sa potom. No, už som tu s bratom. No, kde si brat? Čau, tu si. No poď. Tentokrát sme sa rozhodli, že budeme musieť ísť do arény, lebo sa mu troška sekla. Takže čiže budeme musieť počkať, vrátime sa, keď nájdeme arénu. No, tu. Takže sme našli arénu a tu. Tam tu hore. Tam hore! Joj! Tuto. Áno. Tak, ideme. A teraz villager tam bude zase chodiť však. Plné stáť. Musíme počkať chvíľu. A ja. Tak teraz nám to takto sekne, lebo retrospekt sa nám načítava pekne. Vidíte, že Minecraft nereaguje. Mne sa ešte načítava. Mne už reaguje, neviem. Hej, tebe už reaguje, brat. No, poď. Poď za mnou, ja tu vidím nejaký počítač. No poďme tam, kde sa tu je počítač. Nie, tu sa dá ísť. Ale ešte musíme počkať, už to začína. 3, 2, 1, 0. No, urobím zase všetko. Vedľa seba sme. Stade to dobre, príde. Doktor Hope prišiel. Ten istý. To nevadí. Čo to bude? Mob, to bude niečo s mobou. Electric Floor, to ani ja neviem. Znova musíme, nevadí, Kupko, nevadí to. Prvé bude toto vajíčko? Áno, to bude nejaký moby. Tak už sa portujeme. Tak, portoval som to sa. Čo je? My sme čo mám robiť? Akože, musíme zabíjať nejakých mobov, či čo sú to. Ja skade mám ísť. Čiže musíme ich strieľať. Kto ich zabije, zastrelí najviac, tak je víťaz. Ale toto veľa strieľajú, To nevadí, toto je iba prvé kolo, tu ešte nejde o výhru. Takže. Tak, skeletoňák. Tak. Ja viem triafiť iba tí, čo sú troška bližšie. Tí, čo sú... A tí, čo sú tí, čo sú vzadu, tak majú ten väčší bonus, vám dodajú. Takže, tak. Tak ja som trafil toho, čo je vzadu. Kubo, toto ešte nie je o výhru, ešte nie je. Tub, viac. Ako viac, keď toľko ich tu je, že no. Keď tu sa spáne, tak strelím. Ping. Tam máš. Tak zatiaľ vyhrávajú druhý. Ale ešte toto je iba začiatok. Nevyhrám ja. Tak. Objal som Už asi natáčam 9 minút a za chvíľu... Koľkých som zabil? To neukážem. A za chvíľu budeme musieť natočiť ďalšiu sériu. Čiže za chvíľu... Čo? Za chvíľu Vyhral som. Za chvíľu sa lúčime. Vyhral som.
nikto nevyhrá.